Vitajte pri počúvaní podcastu Levosphere Marketing v praxi. V Levosphere hovoríme, že stratégia je odpoveď. Na cestu k odpovediam vás najlepšie pripraví business marketingová stratégia od Levosphere. A každý štvrtok cenná dávka marketingovej praxe a vedomostí s Ankou Sabolovou a Naďou Kacera. Moje meno je Edita a chcem vám dokázať, že máte na to robiť veľké veci. Manažujem rôzne firmy už viac než 15 rokov, vďaka čomu stretávam množstvo zaujímavých ľudí z biznisu, najmä podnikateľov. V podcaste Diagnóza podnikateľ sa s nimi rozprávam o tom, ako začať podnikať a ako byť v podnikaní úspešný. Dnes mám hosti rovno dvoch. Vlastne dve. Anku Sabolovú a Naďu Kacera. Tie v marketingu robia už viac než 18 rokov a pred vyše 7 rokmi spolu založili Levosphere, firmu, ktorá je expertom na tvorbu biznis marketingových stratégií. Na trh uviedli už množstvo značiek veľmi zvučných mien a veria na holistický prístup v marketingu. Slúžia pritom lokálnym i globálnym firmám. Anka i Naďa veria, že biznis marketingovú stratégiu na dnešnom trhu potrebuje už každá značka. V tejto epizóde podcastu Diagnóza podnikateľ nám vysvetlia, o čo ide, na čo je takáto stratégia dobrá a ako sa tvorí. A samozrejme predstavíme si aj ich spoločný podnikateľský príbeh. Babi, vítajte. Ahoj, Editka. Ahoj. Budeme sa musieť dohadovať, že kto odpovedá. A krom toho si myslím, že sa nám môže stať, že keď ste tu dve, takže to bude dlhší podcast, tak nejak sa musíme dohodnúť, dobre? Veľmi som rada, že ste prišli a než začnem klásť akékoľvek otázky, tak moja prvá otázka je vždy rovnaká, takže idem na to a vy sa dohodnite, že kto odpovie. Dobre. Prečo by si vás vaši zákazníci mali vybrať? Pretože sme jediné na trhu, ktoré vedia vyskladať komplet celý biznis a značku a stratégiu s tým, že sme tie, ktoré majú skúsenosť z korporátu a roky rokuce to robili. To znamená, že nie sme z kreatívneho reklamného biznisu, ale v podstate to, čo ponúkame teraz klientom, sme roky robili na strane klienta. Takže to je asi taká tá naša konkurenčná výhoda, ktorú hovoríme, že keď sa klient rozhoduje k tomu urobiť stratégiu, tak tá výhoda nás je to, že sme z korporátu, odžili sme si to a že to vieme poňať naozaj komplexne a biznisovo, nie iba marketingovo. Rozumiem. Ešte sa k tomu dostaneme, lebo podľa mňa takú variantu toho slova, že biznis marketingová stratégia v podstate používate len vy a dokonca to máte trademarkované. Takže k tomu sa určite dostaneme, ale ja obvykle na začiatku teda poviem, že aká bude téma a potom sa pustíme trošku do toho podnikateľského príbehu. Takže aj dneska to tak urobíme, dobre? Tak chcem len povedať, že téma bude, že každá firma potrebuje biznis marketingovú stratégiu, ale poďme teda najprv porozprávať ten váš príbeh. Babi, ktorákoľvek z vás nech začne. Vedeli ste vy, že budete podnikať raz? Vedeli ste to od začiatku, od svojho, akože od malička? Ako to s vami bolo? No s nami to bolo tak, že Anka to vedela od malička. Tá sa narodila s tým, že bude generálna riaditeľka. No a potom prakticky ja som to nevedela, ani nikdy som potom netúžila. Bola to vec, ktorá tak prirodzene ku mne prišla. No ale skôr než vysvetlím ako, tak poviem, že my sme sa vlastne s Ankou stretli, alebo naše cesty sa preťali v spoločnosti Coca-Cola, kde zhodou okolností som hľadala posilu do týmu. Bola to práve Anka, ktorú sme si aj vtedajšou mojou nadriadenou vybrali, že ona bude teda tá ideálna posila. Ešte sme ju prehovárali, aby nešla na obchodné oddelenie, ale na marketingové oddelenie, lebo vtedy sme pracovali prakticky na trade marketingu, čo je vlastne obchodný marketing a že sme tam videli pre ňu lepšiu budúcnosť. Ona sa rozhodla, že teda áno. No a tam niekde začala naša najprv spolupráca, čo sa týka práce, ale potom sme sa stali aj kamoškami. A neskôr, ako išla naša kariéra, tak sme mali každá na starosti inú oblasť marketingu, ale biznisového stále. Ja som robila projekty, Anka robila v podstate také, že moderný trh, takže starala sa o zákazníkov z marketingového hľadiska na modernom trhu. Mali sme zväčša protichodné ciele, pretože ja som bola viac do tej značky, do marketingu. Anka bola v tom období viacej do toho trade marketingu a obchodného marketingu, ale my sme sa stále naučili, alebo našli sme tú cestu, ako výjsť a ako ešte vylepšiť tie veci, ktoré nám boli dané zhora.
Takže to nás tak naučilo, že dokážeme spolupracovať a že sa vieme jedna na druhú spoľahnúť. Nie vždy je to o tom, že so všetkým spolu súhlasíme, ale nájdeme tú cestu. Jasne. No a potom sa tie naše cesty trošičku rozdelili. No a potom Anka prišla za mnou s nápadom, že teda ona si myslí aj presvedčená o tom, že my by sme mali podnikať a že by sme boli dobrá dvojka. A ja to stále opakujem, že neviem si predstaviť, že by som s niekým iným podnikala. To znamená, ak by neprišla Anka, tak pravdepodobne ja som niekde v korporáte vyhoretá na štvrtú, zničená životom. A vlastne vďaka nej som využila túto príležitosť a pochopila som časom, že vlastne aj ja viem podnikať a prekročila som niekoľko vlastných tienov už niekoľkokrát a teším sa z toho. Takže... Rozumiem. A prosím ťa, u teba to teda bolo ako, keď ty si od malička teda vedela, že budeš generálna riaditeľka? Vieš, čo mňa veľmi ovplyvnili rodičia mojich dvoch kamarátok, u ktorých som vyrastala, lebo oni podnikali, a to ešte teda za čias komunizmu, kedy sa moc nepodnikalo. Jasné. A oni teda vedeli aj nemecky a podnikali vlastne s Rakúskom, s Nemeckom, a ja som u tých dievčat vlastne vyrastala a ja som tam dennodenne videla hlavne tú mamu, ako raz balila krabice, potom sedela nad účtovníctvom, potom tam mala nejaké obchodné jednania, veľa bola doma. Mne sa to strašne páčilo a ja si pamätám, že ja veľakrát miesto toho, aby som sa hrala s deťmi, som sa s ňou rozprávala. Mm-hmm. A vtedy vo mne vzniklo to, že ja by som takto raz chcela pracovať, hej, že toto bolo ono. A ja si pamätám, že to bolo v 6. triede na základnej škole, keď som si povedala, že ja raz budem súkromná podnikateľka, to bol ten pojem. Jasne. A ja som cieľane potom, aj keď som mohla ísť na gymnázium, vyslovene nechcela ísť na gymnázium, lebo ja musím ísť na obchodnú akadémiu, keďže ja chcem byť súkromná podnikateľka. Čiže ja som išla na obchodnú akadémiu s touto víziou, potom teda na ekonomickú univerzitu, kde teda stále to bolo o tom, že ja budem podnikať, no nebol ten nápad, hej, to bol taký ten zádrhel, takže som klasicky nastúpila teda pracovať, jak Nadka spomínala, aj do Coca-Coly, no ale vo mne to stále bolo, že ja raz budem mať vlastnú firmu a potom to prirodzene dozrelo a prišlo teda no, že ten nápad, že čo by to malo byť. Jasné. No a nemohla by si ešte kúsoček toho, vieš, takú dvojičku toho príbehu, že ty si to ako prežívala, že teda si až nakoniec došla za Naďou, že počúvaj, ideme podnikať. Vieš čo, ono to bolo vlastne v čase, kedy my sme boli obidve na materských s deťmi a ja som vedela, ja už keď som odchádzala na matersku, ja som vedela, že sa už nikdy do korporátu nevrátim, už len bolo o tom, že čo to teda bude to podnikanie, to vlastne. Jasne. Od toho, že som robila nejakú servitkovú techniku a som mala napady, že tak ja budem teda robiť ručné práce a podobné akože záležitosti. Tak to vo mne vlastne dozrelo ten marketing aj preto, že mne sa, a to tak je, že v živote sa asi náhody nedejú, zrazu známi v okolí, keďže som bola na materskej, mala som čas, začali dopytovať na marketing, že čím nemôžem pomôcť a či neurobím tamto a či onam to. Čiže ja som tak ako keby vlastne dvom firmám pomáhala s marketingom a som tak, ale strategicky, lebo som na to bola naučená z tých korporátov, im ten marketing podchytila, no a tam to začalo klíčiť, že však ale toto je to, čo potrebujú firmy na Slovensku, ten strategický marketing, a to nevedia, nepoznajú, to nemajú, to robia len komunikáciu. Takže mala som už tú myšlienku, vedela som, že Naďka je tá práva, lebo sme veľmi ako keby dobre boli pracovne aj teda ľudsky vyladené. No ale bolo to o tom, že ísť z nej za vlastne doteraz počúvam príbeh od môjho muža, ako sme raz v lete sedeli v bojniciach, v kúpeloch, v hoteli na balkóne a ja som mu rozprávala, jak ja chcem podnikať, ako mám víziu, jak s tou Naďou a ja neviem, či do toho mám ísť. A on ma vtedy strašne pekne podporil, že áno, určite. A doteraz to počúvam, že aj vďaka nemu existuje Levosfér, lebo vtedy ma vyslovene potlačil, že zdvihni už ten telefón a zavolaj tej Nadi. Tak ja som teda zdvihla telefón a zavolala som Naďke. Krásny príbeh. Ako hodnotíte to podnikanie, vôbec to celé rozhodnutie teraz po 8 rokoch? Skoro 8 to je, nie? Je to asi 7, alebo teda 8 rok, lebo začali sme tak, že sme najprv skúšali, testovali, ladili sme si vlastne tú našu metodológiu, ktorá sa volá teda business marketingová stratégia. Sme mali veľa skúseností teda z tých korporátov. Ja som v podstate riadila také, že tie trojročné rozvojové plány, čiže jasne. To nie je len marketing, to je aj supply chain, to je financie, všetko, všetky oddelenia som prepájala a vlastne ako keby som mala na starosti tú budúcnosť. Samozrejme, že nie sama, ale ja konkrétne som na to bola zodpovedná, čiže som ako keby ten tým manažovala týmto smerom. Takže v podstate, a čo bola tá otázka? No, bola, že ako hodnotíte to rozhodnutie teraz hodnotiť? Po tých rokoch? No vidíš, hodnotím to úplne perfektne, pretože naozaj, čo sa týka takého nejakého, že work-life balance, tak u nás sa to preklopilo do work-life integration, takže prakticky, keďže ja napríklad mám 3 deti,
A neviem si predstaviť, že ako by som ten svoj život vyskladala, keby som mala v nejakom korporáte sedieť 8 až 10 až, až 12 až neviem koľko hodín. Čiže teraz je to tak, že mám pocit a som veľmi spokojná s tým, že robím to, čo chcem robiť, čo potrebujem robiť a zároveň aj tá práca, aj keď áno, sú obdobia, kedy je toho strašne veľa, samozrejme, ale je to úplne iné, keď to robím pre seba, alebo respektíve pre Levosfér a zároveň, keď nejaké, až by som povedala nejaké také sny, tie marketingové, čo by sme chceli so Slovenskom a marketingom spraviť, sa dejú a veci sa menia a stratégia začína byť pojem, už dokonca už skoro na všetkých web stránkach vidíte, že stratégia. A my sme boli tie, ktoré s tým prišli. Chápem. A bola to taká mačka vo vreci, lebo ľudia nevedeli, čo si pod tým majú predstaviť. Takže ja to hodnotím veľmi pozitívne. Ja by som iné rozhodnutie neurobila, keby som mala znova a vlastne som aj celkom vďačná za to zdvihni telefón a zavolaj tej Nadi, hej, že som bola do toho tak akože šťuchnutá z domu, že nech to naozaj urobím. Mne sa splnil sen, že to, čo som mala od detstva, že chcem mať svoju vlastnú firmu, niečo budovať, niečo na tom trhu znamenať, tak to sa deje. A myslím si, že aj s Nadejou síce jasne sú niekedy turbulentnejšie obdobia, ale ja som to aj minule povedala, že to a s akou dôverou som do toho išla, tak to sa za tých 7 rokov nenaštrbilo, nezmenilo a ani to by som nevymenila, že asi by som tiež nemala iného človeka, s ktorým by som išla do podnikania. Čiže aj to, že vôbec začať, aj to, že s Nadejou ja hodnotím ako veľmi pozitívny a správny krok, takže rozhodovať sa ešte raz urobím to isté. A doplním tú otázku a takto spravím mostku tej téme podcastu. To, že ste sa rozhodli podnikať v oblasti marketingu, to hodnotíte ako teraz po tých rokoch? No, ja si neviem predstaviť, že by som robila niečo iné. To je presne to, že prenikla som vďaka veľa dobrým náhodám, lebo ja nechcem tie korporáty akože nejako zatracovať, pretože vďaka tomu, čo som tam prežila, čo som sa naučila a aké školy som mala, školenia, skúsenosti, vycestovala som, doniesla som niektoré svetové značky, kopec prieskumov, naozaj z každej oblasti, to vďačím za to korporátom. Takže marketing sa stal mojím chlebíkom, ako doslova remeslom. A dokonca som sa dostala do štádia, keď som sa aj rozhodovala podnikať, že vlastne už som bola natoľko v tom zrelá a skúsená, že som si vedela, že ja dokážem niečo navrhnúť, ja dokážem niečo ovplyvniť, ja dokážem niečo zmeniť, ukázať nejakú možno inú, lepšiu cestu. Takže pre mňa ten marketing je remeslo a ľúbim ho. Hej, proste to je môj love veda. Love ložia. To je podľa mňa bude nový pojem. Áno. Zavedíme nový termín. Ale mne sa to tak sem tam podarí, že niečo tak akože zrazu vymyslím, poviem, to nie je zlé. Ja by som možno k tomu ešte dodala to, že marketing je veľmi špecifický, je veľmi polarizovaný na Slovensku a miesta mi bolo naozaj ťažké hlavne zo začiatku sa presadiť. A to nielen na strane klientov, lebo však ku klientom si nejak cestu aj cez referencie, kade ako nájdete, že to je to ľahšie, ale skôr presadiť sa v tej marketingovej obci. Lebo tým, že nie sme z toho kreatívne prostredia, nebolo to, že sme došli robiť marketing a teraz poznáme všetkých túto grafikov, tú kreatívcov, tú kade koho. Čiže nám dosť dlho trvalo vôbec aj si tam nájsť nejaké vzťahy a aj vôbec ako keby byť vnímané, že nejaká Levosféra, tu nejaká Náďa, Anka existujú a nie sú to nejaké dve tuto šuplikantky, čo za 2 roky to zabalia, alebo ako však vyskúšali ako výstrel. A myslím si, z toho, čo počúvame práve z tej marketingovej obce je, chvála Bohu, teraz si klopem na čelo, že toto sa nám celkom podarilo zvládnuť, že dokonca viacerí nám povedali, že viete, vy ste v marketingu autorita a mňa to až prekvapilo, bo ja to tak napríklad nikdy nevnímam, hej, že ja nemám nastavené, že my sme nejaká autorita a to počujem, mi to príde až divné, že aká autorita, o čom hovoríte. Čiže toto si myslím, že v celom tom obrázku, že vlastne veľmi fajn, že sa nám podarilo prejsť veľmi pekný kus cesty. Môžem to potvrdiť a musím vám povedať, že ja keď som vás počul naposledy vystupovať na Grow Clube Forbesovom, tak vy ste autorita, babi. A to teraz vám nepochlebujem, ale to, čo som počula za skúsenosti a tú štrukturovanú myseľ, ktorú ste takou dobrou formou prenášali do obyčajných slov, aby tomu každý rozumel, tak to je akože nevídané. To marketingu teda na Slovensku človek stretne všeličo. Ďakujeme. Tak možno by ste ale mohli vysvetliť, že mali ste prvé projekty, ja trošku ten váš príbeh poznám a vlastne by som chcela premostiť k tomu, že ako ste sa dostali k tomu, že ste teda normálne z toho spravili trademark, že business marketingová stratégia.
Ono v podstate na začiatku my sme mali prvý projekt úplne zadarmo a vlastne my sme si na ňom tú našu metodológiu vyskladali aj celé to myslenie, aj to štrukturované, ktoré ty si pred chvíľkou chválila, že ako s tým celým pracovať, a vtedy vlastne v nás skresla tá myšlienka, že ale veď toto, čo sme my práve vyskladali, je veľmi unikátne a je to naozaj že metodológia, ako sa pristupuje strategicky k tej firme, a je to niečo, čo my vieme používať na všetkých. A je úplne jedno, že či je to fashion business, neziskový, priemysel alebo čokoľvek, lebo tie princípy v marketingu, keďže marketing je vedná disciplína, sú vlastne stále rovnaké. Dôležité je to, ako ich naplňate, ako s nimi pracujete. No a teda to bolo také, čo my sme si vlastne, nehovoriac o tom, že my sme si urobili stratégiu aj same sebe, že to bolo vlastne, že my nie sme obuvník, ktorý chodí bosy. A vlastne sme si povedali, že my potrebujeme niečo vlastné, na čom vieme postaviť ten biznis, aj tú našu konkurenčnú výhodu. To presne, že máme aj ten biznis background, že sme robili a boli vychovávané v tom obchodnom marketingu. Ja som chodila s obchodníkmi na jednania, čísla som musela riešiť a tak ďalej. A to bolo to, že my potrebujeme mať vlastnú metodológiu, a tým, že sme si ju aj vyskladali, tak už len bolo o tom, že ju nazvať. No z toho vlastne vyvstalo prirodzene, marketingová stratégia ako taká na trhu nebola vôbec používaná. A v podstate nám sa ľudia niekedy, až by som povedala, že smiali na začiatku, bo nás odrádzali od toho, že marketingovú stratégiu nikto nevyhľadáva, nikto nepotrebuje, nikto nepoužíva, že akože to nebude fungovať, babi, nerobte to. No ale my sme si povedali, že však to je super, to je priestor na trhu, aspoň môžeme niečo vybudovať. No ale zdalo sa nám to málo, lebo sme si povedali, že no ale marketingová stratégia to za chvíľku môže používať ktokoľvek. Dajme tam ten biznis, lebo ono je to naozaj veľmi úzko prepojené s biznisom. Dajme si tam ten trademark, lebo trademark je vlastne to, že to nemusí registrovať právnik. To je vlastne ako keby všeo, ani by nám to ako právnici nezaregistrovali, lebo biznis, marketingová stratégia sú relatívne všeobecné pojmy. Jasne. To je to isté, čo Orange nemôže mať R-ko, lebo pomaranč nikto nezaregistruje, ale Orange používa TM ako trademark, čo je vlastne signál trhu, že bacha, my máme morálne právo používať toto slovné spojenie, lebo my sme boli prví, ktorí sme to používať začali, sme tí, ktorí to budujú. A v momente, keby niekto začal dneska na trhu používať biznis marketingovú stratégiu, tak máme aj ten právny dosah, lebo môžeme prísť a povedať a preukázať, že ale my tu 7 rokov budujeme tento pojem, máme ho označený ako TM, čiže dávame signál trhu, že to je naše a nepoužívajte to. A keďže vy ste to začali používať, tak my máme tú právnu moc vám povedať, aby ste prestali. Jasne. A toto bolo to, čo sme vlastne potrebovali a chceli urobiť, a myslím si, že sa nám to celkom podarilo, a naozaj sa deje na trhu to, že ľudia prídu, že my chceme tú vašu biznis marketingovú stratégiu. To je úplne skvelé. Ono to je samozrejme veľmi mravenčia robota, lebo vy budujete ten pojem najprv akože awareness na trhu, a potom akože samozrejme to musia byť dobré referencie, tam je veľmi dôležité, aby tam neboli nejaké blbé zárezy v tej histórii, ale nakoniec toto sa podľa mňa zvykne chovať ako taká snehová gulička. Že najprv je to strašne maličké, ale časom to je proste veľké, a potom už to je naozaj len vaše. Takže ste si vybudovali trh, inak mi to trošku rezonuje. Včera som pozerala video Jura Fehrivariho, ktorý teda aj týmto gratulujem. Gratulujeme, áno. Vyhral teda podnikateľ roka, Ernst & Young, a ten vlastne potom na viacerých miestach hovoril, že on vlastne musel vybudovať to, že barefootová obuv na Slovensku, lebo všetci ho odradzali, lebo keď to dal do Google, tak to nemalo žiadne pozície. Nie, že nízke, žiadne. Áno. Hej. Tak mi to príde, že vy ste robili to isté. Áno, je to podľa to mňa isté. Veľmi dlhodobo akože funkčná vec do podnikania, netreba sa toho bať. Aspoň vy teda určite ste toho dôkazom. Jednoznačne. No, babi, počujte, tak už sme si vlastne povedali, že to máte zaregistrované, že prečo to potrebujete. Anka Bajdovej, ďakujem za prvú veľmi akože vážnu radu. Ja si myslím, že toto bola dobrá rada aj do iných biznisov, že použiť teda trademark, najmä keď to nejde použiť ako značku kvôli tomu, že je generické to slovo. No ale teraz by som chcela počuť takú tú, akože presvedčte ma, dobre? Nie? Že chcem počuť, že prečo každá firma potrebuje biznis marketingovú stratégiu. No, tak ono to má ako keby dve strany. Jedna strana je tá, že sú ľudia, ktorí sú tak nejak prirodzene talentovaní, sú zrodení pre podnikanie, a oni túto business marketingovú stratégiu majú v hlave. Majú to tak nejak intuitívne. Čiže v prvom rade, keď chcete budovať dobrý biznis, vám musí fungovať Excel. A tebe, Editka, to nemusím vysvetľovať. Áno, to je pravda. Čiže business marketingová stratégia stojí a padá ako keby na tom Exceli, že mne to musí fungovať, jednoducho musím na tom zarábať, alebo teda spĺňať ten cieľ, ktorý som si určil. Pretože, ja neviem, neziskové organizácie nezarábajú, majú iný cieľ, neviem, organizácie, ktoré sú financované z daní, takisto nezarábajú, majú iný cieľ, ale teda ten cieľ sa dá nejakým spôsobom kvantifikovať. Takže Excel mi musí fungovať. A na tom Exceli ja zistím, že
kde je vlastne výzva, že či mám problém v produkte, alebo mám problém v portfóliu, alebo mám problém v distribúcii, čiže v penetrácii, že koľko ľudí vlastne sa stretne s tým mojim produktom. Alebo mám problém v komunikácii, čiže marketing nie je o komunikácii iba. Je to ešte ďalšie tieto tri oblasti, tie 4P. A to vlastne to 4P je vlastne tá business časť a toto 4P sa dá v tom Exceli ako keby dobre zachytiť. A na to, ale aby som dobrý Excel urobila, si potrebujem urobiť analytiku predtým. A teraz, ak sa vrátim k tomu prvému typu ľudí, že sú ľudia, čo toto robia tak prirodzene. Mm-hmm, že vedia, majú to pod kontrolou, biznis im funguje. A tieto typy podnikov sa dostanú ku biznis marketingovej stratégie vtedy, keď zistia, že aha, ale nebudujeme značku. Hej, čiže toto zase nestačí. Hej, potrebujem budovať značku, potrebujem budovať jej hodnotu. To je nejaký nehmotný majetok spoločnosti. Čiže nejaká asociácia, ktorú budujem v hlave spotrebiteľa, zákazníka. To je tiež veľmi podstatné, pretože vysvetľujeme to na tom, že v momente, aj keď ju firmu nechcete predať, ale predstavte si, že by ste ju predávali, tak vtedy tá značka robí strašne veľa, vám vie zdvojnásobiť, strojnásobiť hodnotu celej spoločnosti. Takže toto je jeden typ ľudí, ale aj títo potrebujú business marketingovú stratégiu z toho hľadiska, ktoré som teraz povedala, že minimálne teda tú časť značky. Jasne. A možno to portfólio trošku viacej upratať, lebo produkt management alebo portfólio management je jedna špecifická časť marketingu. No a potom je druhá časť podnikateľov, ktorí zase majú svoj sen, svoju víziu, idú za nejakou filozofiou, sú skôr takí tí developeri toho svojho produktu, tej svojej služby, veria tomu, lebo sú z tej oblasti, ale nevedia to všetko okolo sklbiť. A do nejakej miery to tým produktom tlačia a do nejakej miery sa im aj nejaký čas darí a potom prídu do momentu, že aha, zase mi to nefunguje, lebo už by som aj narástol, už by som aj to, ale neviem, jak to mám urobiť a už potrebujem to portfólio zväčšiť, lebo mi nestačí ten monoprodukt alebo čokoľvek, alebo komunikácia, alebo a zase sme v tom bode, že nejde mi to. Čiže tá business marketingová stratégia, tá jej hlavná úloha je to, že v podstate je to komplexné riešenie. A my, keď auditujeme spoločnosť, my už vidíme, že z toho komplexu, čo treba vlastne vylepšiť a čo s čím pospájať. A preto každá jedna business marketingová stratégia je iná. Uh-huh. Je tailor-made, je šita na mieru na to, čo ten konkrétny podnik, spoločnosť, značka, jednotlivec potrebuje. Lebo to sú tie 4P, to hovoríme, že to sú jak nožičky stola. Všetky 4 nožičky musia byť dostatočne dlhé. Aby... Keď ťa môžem poprosiť, aj študenti nás počúvajú tu i tam. Uh-huh. Vysvetlíme si, čo sú 4P, dobre, v marketingu. A 4P, volá sa to inak aj marketingový mix. Sú v podstate, ešte to Kotler definoval v tých, neviem, 60. rokoch minulého storočia. 4 základné nohy, produkt, cena, distribúcia a komunikácia, na ktorých teda ten stôl stojí. Produkt nám hovorí o tom, ako máme mať vyskladané portfólio, čo je jeho úžitok, aké má vlastnosti, ale aj nejaké povedzme doplnkové potreby, služby. Cena nám hovorí, za akú cenu to máme predávať, ale nie len to, ale aj ako máme pracovať so zľavami, aké máme mať možno vernostné programy a tak ďalej. Distribúcia nám hovorí o tom, kde všade vieme náš produkt predávať a veľmi často napríklad e-shopy si myslia, že keď majú e-shop, tak sú vybavení, ale oni by mali rozmýšľať o mnoho širšie, kde inde v tom online okrem môjho e-shopu viem predať, kde inde sa nachádza zákazník v tom reálnom živote, kde ho viem stretnúť a môžem ísť tým pádom do offline, že ako keby nefokusovať sa len na to jedno. To je teda distribúcia, kde všade je zákazník, kde viem predávať svoj produkt. No a potom je komunikácia a to je o tom, že aký mám komunikačný odkaz a akými komunikačnými kanálmi a kedy by som mal tento odkaz dostať k svojim zákazníkom. Krásny príklad minule sme riešili je, že napríklad firma, ktorá predáva cyklistické oblečenie, úplne stačí, keď si postaví jeden billboard k cyklistickej trase, kde tí cyklisti chodia. Veľmi zjednodušene, nič viac nepotrebuje, lebo toto je to najefektívnejšie. Tí cyklisti sú tam a môže to byť kľudne e-shop. Hej? E-shop, ktorý má billboard pri cyklistickej trase, tí cyklisti sú tam, vidia to tam pravidelne, oni si to zapamätajú a v momente, keď budú doma riešiť oblečenie, tak im to v tej hlave napadne, že tento billboard videli a pôjdu na tú e-shopovú stránku a majú ako keby vyhrané. Čiže toto je taký ten základ toho biznisu, pričom pri cene sa počíta aj ten Excel, tá kalkulácia, že není to len o cene, že koľko to má stať na trhu, či 10 alebo 20 eur, ale o tom, či nám to finančne vychádza za túto a túto cenu, aké sú naše náklady, kde má cenu konkurencia. Čiže je to taká dosť veľká komplexita, ale to je presne to, že keď máme ten stôl, ktorý má 4 nohy, tak keď je jedna noha kratšia, tak nám tie zvyšné 3 nebudú fungovať, lebo v jednom momente nás to dobehne. Keď nebudeme mať dobre nastavené portfólio,
portfólio, budem mať problém. Keď mi nebudú vychádzať čísla, cena, budem mať problém. Keď nemám dobre distribúciu, nemám kde predávať, nemajú to kde kúpiť, mám problém. Keď o mne nevedia, nekomunikujem, mám problém. Čiže všetky tie štyri nohy sú dôležité a preto sa to volá aj marketingový mix, že s nimi sa pracuje, oni sú na sebe závislé. Keď jednu potiahnem hore, musím aj druhú. Čiže ja stále mixujem tieto štyri oblasti, aby ten biznis bol funkčný. Jasné. Podľa toho, že rozprávate, to sú veci, ktoré by podľa mňa každý podnikateľ mal vedieť, takže zbudíš ho o polnoci a on proste toto vie. Ale evidentne to v praxi tak není. Tak to ma zaujíma, že akože viete trošku tak akože zdieľať, že jak to na Slovensku vlastne vyzerá, že už sú firmy nejak niekde inde, ako keď ste začínali, alebo vieš, čo stretávate vlastne? Ako to je? Už je to tak, že v podstate, keď sme začínali, tak bolo aj iné obdobie. Uh-huh. Veľa veciam sa darilo len tak, lebo jednoducho ešte nebol trh saturovaný. V podstate ešte pred 7 rokmi boli e-shopy druhej generácie, takže tie ešte celkom fičali. Jasne. Tie e-shopy tretej generácie už majú ešte väčší problém. Čiže bol iný trh a až, ja netvrdím, že to nebolo potrebné, lebo v západnej Európe stratégia je a 4P je úplne základný pojem. To sú také základné biznis veci, ktoré si zabezpečím predtým, než vôbec idem do niečoho a potom vlastne riešim s konzultátami alebo so stratégmi už len ten vývoj, hej, lebo to stále treba akože prispôsobovať. To nie je, že raz si to nastavím a mám to navždy, lebo to vlastne ako keby odráža veľkosť tej spoločnosti a vôbec čo tá spoločnosť robí. Čiže bolo to také chabé, nazvem to tak. Nebola ani veľmi dôvera voči tomuto pojmu a voči tomu, že na čo to vlastne potrebujem. Dnes už musím ten trh pochváliť. Je stále viac zrelších spoločností a majiteľov, ktorí zisťujú, že áno, ja to potrebujem a dokonca potrebujem, aby to urobil niekto iný. Nie ja, pretože ja som v bubline a potrebujem ten vhľad, lebo keď sa robí business marketingová stratégia, tak sa robí napríklad aj konkurenčná analýza veľmi detailne a cez 4P. Ona sa nerobí len cez komunikáciu, čiže kto má aký slogan, ale cez 4P. A to je dôležité, aby som naozaj reálne vedel, v akom som odvetví. Nie je to o tom, že ja mám kopírovať konkurenciu alebo že sa jej mám báť. Nie, to je len to, aby som nezaspal na vavrínoch. A to je ešte jedna vec a možno aj druhá vec, že odličiť sa, lebo keď je toho veľa, a keď je saturovaný ten trh, tak potom akože musím rozmýšľať, že či si náhodou vyslovne dokonca aj farbu nemám vybrať inú, hej, že keď všetci sú zelení alebo modrí, tak ja možno mám byť biely. Áno, presne tak, že v podstate ono sa hovorí, že v tom odvetví máš rešpektovať to, ako to odvetvie vyzerá, ale máš sa odlišiť. Hej, čiže nemôžeš byť úplne iný, aby si bol priraditeľný, ale máš sa teda odlišiť. Čiže dneska už sú tí podnikatelia aj tie spoločnosti zrelší, čo sa vlastne odráža aj na dopite po tejto službe. A ja sa tomu teda veľmi teším, že slovenský trh pochopil, že toto je veľmi potrebné a dokonca však my robíme stratégie pre malé firmy, stredné firmy a aj veľké firmy a je to ako keby zastúpené v každej veľkosti tej spoločnosti, čiže aj tie malé si uvedomujú, aj tie stredné si uvedomujú, aj tie veľké. Samozrejme, že stále je ešte veľa spoločností, ktoré majú priestor na to ešte prísť a možno tomu nedôverujú a viacej veria svojim silám, ale oni k tomu dojdú, lebo príde taký nejaký moment, kedy už ten, kto tú stratégiu predtým robil, kto vedie tú spoločnosť, príde na to, že aha, potrebujem nové impulzy. To by som rada spomenula, že stratégia sa robí na 3 až 5 rokov. Mm-hmm. Čiže tam je normálne pipeline, ako keby vývojový plán aj na portfólio, aj na to, kam budem rásť a prečo tam budem rásť a čo budem robiť o rok, o dva. Čiže to nie je len to, že riešime teraz status quo, ale riešime potenciál. A ten potenciál sa vždy rieši cez talent tej spoločnosti. To znamená, že v strategii sa nemôže navrhovať niečo od stola kreatívne. V strategii sa navrhuje niečo, na čo tá spoločnosť má, vzhľadom na jej ľudí, na jej potenciál, na jej minulosť. Čiže to nie sú veci, ktoré sa dajú len tak, ako keby že teraz poviem, že toto platí. Nie. Pre každú spoločnosť niečo iné, alebo každá je iná. Takže takto vyzerá trh. Ja by som inak povedala, že veľmi podľa mňa tomuto pomohol COVID, lebo nebyť COVIDu, nemyslím si, že tá spoločnosť je až toľko posunutá. A ten COVID donútil firmy začať rozmýšľať inak a začal ich nútiť prehodnocovať ten svoj prístup k podnikaniu a veľa firiem si uvedomilo, že nemôžu takto fungovať ďalej. Ono síce aj COVID skončil, ale stále ako keby tá ani politická, ani ekonomická situácia není ideálna a tie firmy hľadajú, ako prežiť, ako to robiť zdravšie a to je to, čo pred tým COVIDom nebolo, že naozaj ten trh bol relatívne zdravý, nebol zdravý, ale bol relatívne bezproblémový a prežil hocikto, aj keď ten Excel nemal urobený a teraz bez toho Excelu už to až tak nefunguje. Babi, a inak takto to ma fakt normálne takto zaujalo z toho, čo rozprávate, že máte nejaké skúsenosti aj, že okolité trhy na tom ako sú, že je to tak
rovnaké alebo iné, alebo ako? No, ja viem, že existuje niekoľko... Takto, ja sa zaoberám hlavne západnou Európou, keď hovorím západná Európa, myslím Holandsko napríklad, ktoré je pre mňa väčšinou inšpiráciou, čo sa týka business marketingovej stratégie. Tam majú dokonca reality show na 4P. Fakt? Áno, áno. To znamená, že stratég chodí a rieši s firmami, nie tak, jak u nás je, že na nože, hej, že riešime reštauráciu, ale v podstate takto rieši spoločnosti. A to musí byť bombové inak. Prosím? To musí byť bombové. Je to fakt, že oslovíme nejakú televíziu? No. A rieši presne to, že či majú problém v produkte, v cene, distribuji v komunikácii, ja to zjednodušujem teraz, ale áno, takto na to ide na to takto. Podľa mňa by sme mali babi tu, my tri, spraviť raz túto reláciu na Slovensku. No ale inak vážne, to teraz je, že výborný nápad. Mm. No. No, takže ja sledujem túto časť Európy a tam, ja neviem, možno 20-25 rokov dozadu to začínalo, že v podstate boli konzultanti, nazvem to takto, ktorí ako keby išli týmto kotlerovským prístupom, bolo ich málo, boli to väčšinou chlapi. Potom sa tam začali pridávať ženy. Mm-hmm. Konkrétne mám jednu takú vtipnosť, lebo poznám jednu dámu, ktorá robí, je to spoločnosť Oasis, ktorá keď tam pred tými 20 rokmi, či 25 nastúpila, tak vlastne nemali ani ženské záchody. Fakt. Mm-hmm. Takže bola medzi samými chlapmi, no a zo spoločnosti, ako sme my, že máme teraz 12 ľudí, tak je dneska akože svetová spoločnosť, hej, že proste naozaj sa zaoberajú stratégiou. Takže ja mám túto skúsenosť, toto je moja inšpirácia. Ja netvrdím, že Levosfér bude globálna, ale však človek nikdy nevie, lebo je to dosť náročné, ako keby to know-how na niekoho presunúť. Musí to byť istý typ človeka, ktorý má schopnosť analytického myslenia, ale aj toho budúceho myslenia. Čiže také správna dávka analytiky a kreativity a takého vizionárstva, a to je veľmi ťažké nájsť. Viem, to sú takí duhoví jednorožci. Áno. A oni potom často chcú podnikať sami. A chcú podnikať sami, ale je toto to je ďalšia vec, že ak sme niekoho inšpirovali, toto nemôže robiť človek sám. Uh-huh. Stratégiu nikdy nerobí jeden človek. To sa nedá. Tam je toľko dát, toľko informácií, toľko súvislostí, že vy to destilujete a vždy potrebujete aspoň jedného človeka, s ktorým to ako keby medzi sebou konzultujete. Treba tam ten nadhľad, lebo my síce máme nadhľad nad firmou, že nie sme v tom biznise, ale ako náhle trebárs ja sa ponorím do stratégie, tak už som v tom trošku vcucnutá a tam je dobre trebárs ten nájdený nadhľad, keď príde a pozrie sa, počuje Anka, toto dobre, toto možno rozmýšľa inak a zase opačne. Jasne. Čiže ako keby aj my si to vždycky v rámci firmy točíme, aby tam bol niekto, kto není v tom ponorený a vidí to z nadhľadu a vie to aj vyčistiť. Jasne. Niekedy je to aj o tom vyčistiť tie slovička, ten tok tých myšlienok. Takže je to taká komplexná vec, ktorá sa nedá ani urobiť, že za týždeň, za dva, lebo jasne, potom to ide na úkor kvality. Jasne. Babi, doteraz sme hovorili tak, že vo všeobecnosti, čiže destilovali ste všetko, čo je podobné v tých caseoch a trošku sme si robili rámec, ale myslím, že najlepšie sa to dá pochopiť na tom, keď proste poviete nejaké use cases, hej, nejaké prípady, prípadové štúdie. Takže keby ste tak mohli vyťahnuť také dve, tak akože samozrejme toľko, čo je nutné, nám povedzte o tom kontexte toho zákazníka, môžete menovať, nemusíte, je to na vás, ale to by ma zaujímalo teda, že máme nejakú case study, máme nejakú prípadovú štúdiu a teda s čím prišla firma, čo ste riešili, aký bol výstup. Videla som 4 vás prezentovať ešte raz a všetky boli famózne, čiže samo ma zaujíma, že ktoré ste vybrali, páči sa vám. My sme sa vlastne nedohodli s Náďou, že ktoré vyberieme, čiže dobrá otázka. Tak ja možno vyberem z tých dvoch, čo ja som prezentovala. Naďka si vyberie potom z tých dvoch, čo ona prezentovala. A ja by som možno povedala Mazreku Medical, čo je klinika estetickej medicíny, ktorá vlastne prišla na trh tesne pred začiatím covidu. S tým, že teda majiteľka, veľmi mladá lekárka, nás oslovila, že potrebuje na tom trhu, ktorý je dosť saturovaný, sa presadiť. A vlastne sú tam dva problémy. Jedno je, že trh je saturovaný a nikto o nej nevie, je ťažké sa teda dostať do popredia. A po druhé, že ona je veľmi mladá a je v konkurencii s lekárkami, ktoré sú tu už x rokov a majú už aj nejaké takéto povedomie, aj renome vybudované. Takže my sme vlastne ako keby hľadali tú cestu, ako ju odlíšiť a ako to celé nastaviť. A ešte potom do toho došiel aj COVID a vlastne ešte jej cieľom bolo to, že ja potrebujem mať zaplnený kalendár pacientami, lebo však nikto o mne nevie, nikto ku mne nechodí a potrebujem zarábať. No a v podstate my sme na to išli, teda sme si urobili tú konkurenčnú analýzu, aj analýzu trhu, tam sme robili dokonca aj kvalitatívny prieskum so ženami, ktoré navštevujú kliniky estetickej medicíny, aby sme pochopili, čo tie ženy
riešia a prečo tam chodia, lebo tam chodia ako 20-ročné, tak 40-ročné, tak 60-ročné. Čiže nie je to len o tom, že staršia dáma nechce mať vrásky a chce byť omladená, ale aj tá 20-ročná, ako, na čo tam ona potrebuje vôbec ísť. Čiže to sme potrebovali pochopiť. No a vlastne na základe toho sme zistili, že nevieme ju prebiť cez portfólio produktov, pretože všetci ponúkajú či už lepšiu alebo horšiu nejakú ihlu a náplň na botox a kyseliny a podobne a môžeme sa tu pretekať, že my sme rúžovejší a vy modrejší, s tým nič nedocielime. Nemôžeme sa pretekať ani rokmi skúsenosti, ani referenciami, lebo všetky tie kliniky boli postavené na tom, že tu taká celebrita, tu onaká celebrita, my sme toto nemali. Takže sme hľadali tú cestu, že ako ju na tom trhu pozicionovať a ako aj možno z nevýhody urobiť výhodu. No a postavili sme to na tom, že vlastne sme prišli s novým prístupom k estetickej medicíne, ktorú sme nazvali Ultimate Beauty Method. Čiže je to ako keby prístup, ktorý stojí na troch pilieroch. Jedno je symetria, druhé je jemnocit a tretie je medicína. Symetria znamená to, že každý má nejakú symetriu tváre, s ktorou sa v tej estetickej medicíne dá pracovať. Jemnocit znamená to, že oko a vizuálne cítenie toho lekára, čo znamená krása a vyslovene o tom, že není krása ako krása a tej americké napichané ženy, tak to vlastne už krása nie je. Takže treba tam mať nejaký jemnocit, že kam až zajde ten lekár. Jasne. A potom je tá medicína, to, že táto lekárka je vlastne originál chirurg a popri tom, že má estetickú medicínu, tak normálne v nemocnici operuje a reže ženy a proste ako keby má to nacítené, nielen z pohľadu tej povedzme dermatológie, ale z pohľadu tej chirurgie. Čiže toto boli jej talenty, na ktorých sme vedeli vyskladať a postaviť metódu, ktorú sme dali do popredia a celú tú kliniku sme nepostavili na tom, že tu robíme také a také zákroky, ale na tom, že tu robíme metódu, ktorú pristupujeme ku vašej kráse. A keďže sme zistili, že ženy vlastne na konci dňa naozaj majú v sebe to a veria tomu, že čím som krajšia, tým mám život ľahší, že presne tam preto chodia tie 20-ročné, lebo chcú byť krajšie, aby mali ľahší život, tak sme povedali vlastne, že vďaka tejto metóde táto klinika pomôže odomknúť potenciál vašej krásy a tým pádom môžete žiť život podľa svojich predstav. Čiže na tom sme to ako keby postavili a plus sme zvolili ešte tú taktiku, že v covide, keď všetci ako keby nekomunikovali, my sme veľmi silne začali tlačiť komunikáciu. Dokonca sme urobili tak trochu guerrilla marketing, lebo billboardy sme dali pred kliniky konkurencie, takže tam, kde zase sa nachádza taká klientela pred tými klinikami, tak sme dali billboardy a čakali sme teda na to obdobie, kedy sa to všetko otvorí, aby tie ženy, keď tam prídu, tak tam tie billboardy videli. No a ono to naozaj spôsobilo to, že keď sa to otvorilo, ona mala že plný diar a všetci jej volali s tým, že chcú tú metódu. Oni jej nevolali s tým, že tu chcem napíchať tvár, ale že chcem tú metódu. A v podstate jej sa do roka podarilo aj zarobiť peniaze na to, že teraz vlastne otvorila vlastné priestory, že je na trhu rozpoznávaná, že k nej chodia celebrity, že sa o jej metóde hovorí. A zrovna teraz mám zimom riavky, lebo pred Vianocami nám volala po dvoch rokoch od toho, čo sme aj robili stratégiu, že babi, že musím vám povedať, že aj tie veci, ktoré ste hovorili, ako mám robiť a niektoré som vám úplne neverila, tak ste mali pravdu a ma to dobehlo a mala som vás počúvať a že teraz to už robím tak, jak ste mi hovorili. Takže toto bolo pre nás také, že vlastne obrad narastla, tuším, o cez 200%, hovorím, zarobila na nové priestory, zviditeľnila sa a vie, čo má robiť a musím po ju veľmi pochváliť, lebo veľmi striktne po tej strategii vlastne ide. A aj vizuálne, my sme jej teda nastavovali vizuálnu identitu, jej Instagram za tie 2 roky je fakt stále rovnaký podľa identity, čo je, že klobúk dole, bo niekedy tí klienti majú tendenciu ujsť. Jasné. Jedna kejska. Nadí tvoja kejska? Vieš čo? Prerušíme ju, lebo sme takí seriózni a vážni. Nie, že veľa, veľmi rozumne rozprávate a ja verím, že toto bude fakt, že prínosný diel podcastu Diagnóza podnikateľ pre poslucháčov, ale teda poviem aj vám, už som to viackrát hovorila v každej epizóde, keď prerušujem, tak niekedy to teda vysvetlím. Môj brat mi po roku nahrávania hovorí, že Eda, on ma teda volá Eda, že nebuď taká vážna furt v tom podcaste. Nemôžeš tam dať nejaký taký aspekt, nejaký fun? A ja som sa zamyslela, že dobre, tak dobre. Mne sa to páči, že je to takéto akože seriózne, lebo však to je podnikateľský podcast, ale je pravda, že treba mať trošku akože pohody. Takže chvíľku odídeme a potom si povieme tú druhú case study, ale že počujete, babi, že biznis, hlavne keď ho robíte už len rokov, proste prináša všelijaké funny stories. Hej? Tak niečo, čo dokážete zverejniť, nejakú vtipnú príhodu, jednu, dve, ako uznáte sa, no, skúste niečo dať. Bude jingle a potom bude príhoda. Dobre. Áno, my sa tak vždy bavíme na tom, že ja rýchlo rozprávam, čo ste si asi všimli. Niekedy, aj ja.
niekedy aj rýchlo myslím a niekedy sa tie dve rýchlosti úplne nevedia sklbiť. A ja potom zo seba vypustím rôzne brepty, ktoré spôsobujú vtipné príhody. Napríklad, že mali sme klientku, mimochodom veľmi vážnu dámu, ktorá sa podľa mňa že častokrát ani neusmeje, a sme teda prezentovali. Ja som stála pred tým plátnom, kde sa premietalo, a som teda vážne vysvetľovala, že teda tuto sú tieto odrážky, ktoré keď naplníte, no a teda v rámci mojej rýchlosti som nepovedala, že tuto sú odrážky, ale povedala som tuto tieto oriešky, keď naplníte. Takže všetci tam boli tak 15 minút pod stolom a sa smiali. Doteraz Naďka veľmi tieto oriešky má rada, že dva oriešky. Odtedy sú odrážky oriešky u vás? Odtedy sú odrážky oriešky. Potom som mala počas covidu, keď sme boli všetci v lockdowne, boli sme na online s klientom pohovor a som mu teda rozprávala. A v rámci rozprávania som povedala, že viete, teraz keď sme zavretí v tom downloade, miesto v lockdowne, tak tiež to bolo také, že toto bolo, že dobre, sme v downloade, a niekedy inak podľa mňa sme aj v downloade zavretí. Toto bude pravda podľa mňa. Tvoje podvedomie to vypustilo. No a potom ešte jeden, ktorý je taký teda akože, neviem či ho povedať, ale poviem ho už teda pre tú strandu, že teda už v rámci covidu to bolo otvorené, bol u nás klient, riešili sme nejaké obchodné procesy a jak oni majú predávať, lebo však to je v rámci marketingu dôležité. Chcel som povedať, že tak pošťuknite trošku tých vašich klientov, a povedala som tak pošukajte trošku tých vašich klientov. Takže tiež boli všetci 15 minút pod stolom, potom som samozrejme dostávala otázky typu, že Anka, akože vy na čo myslíte, že neviem, už asi to ani nejdem ďalej rozvíjať, tu nie čo dodať, tak mi sa tak dosť pravidelne podaria takéto perličky vypustiť, a tie sú celkom potom že veselé. No. Krásne príhody. Tak takto, že aspoň máš taký icebreaker, vieš. Ale to bez debaty. Sa uvoľní celá situácia. Presne. Hej, no tak to máme také. Máme ešte niečo, čo... No mňa fakt nič iné nenapadá, lebo áno, ty ako rýchlo rozmýšľaš, tak vlastne... Hovoríš skôr, než myslíš, takže... Ale to... ty si zjavne generátor takýchto áno. príhodov, takže pohoda. Ale ja mám ešte jednu z minulého týždňa s roztrhnutou sukňou. Áno, to je tak ženské, to dá. To je také ženské, lebo ráno som utekala na stretnutie, také interné, potom som celé po obede mala byť s klientom a veľmi veľké stretnutie, dodavatelia, externisti a tak ďalej. A teda dosť mužský kolektív, musím povedať. No a ráno, ak som sa rýchlo ponahlala, tak som si tak natiahla tú sukňu a zrazu len, že puk. Tak som tak kúkala do toho zrkadla v tej rýchlosti, že teda, či je to moc zle, hovorím si, že však to nevidno. Tak som vybehla von, že však to není to vidno, že to nikto neuvidí. No a teda, ak som bola s tou kolegyňou, tak ja hovorím, že počúvaj ma, Kati, že pozri sa mi, že ráno mi pukla sukňa, že myslím si, že to nevidno, že je to v pohode. A ona hovorí, že no, vieš, ono to dosť vidno. O Ježi, jak to vidno. Tak som teda si to nahmatala, ono sa to možno medzičasom totiž aj rozšírilo, fakt som mala, že pod zipsom vieru. No ja som nemala čas teda ani zháňať ihlu, lebo to bolo to prvé, že kde ja zoženiem ihlu, teraz druhé, že kedy sa pôjdem kam prezliec, časovo to nevychádzalo, lebo klienta externisti všetci čakali. Tak som teda vymyslela, ako to akože ošidím, tak som mala tri techniky, ktoré som celé po obede robila, bolo to dosť vtipné, že popri tom, jak riešite klienta a biznis, tak zároveň vám stále ide v hlave, že tá diera na zadku, ešte k tomu na zadku. Takže mala som jedno také, že som cúvala z miestnosti a som im niečo rozprávala, aby to vyzeralo strašne prirodzene. Že viete, ešte toto vám dopoviem, ale popri tom, prepáčte, ja si už musím odskočiť. Nemôžete ale cúvať celé po obede, lebo je to podozrivé. Druhé som mala, že som si tak leda bolo dávala ruku, ako keby na tú dieru, na ten zadok, len tak akože prehodíte si zrazu ruku na zadok, keby teda akože náhodou si niekto všimol. Potom som mala tretie, že som mala taký, bohužiaľ, krátky popas, sveter, ale som si ho tak akože dávala dozadu. No a potom som mala ešte vymyslenú štvrtú príhodu, keby si to naozaj niekto všimol, že mi to nevíde, že to proste zahrám, že Ježiš Mária, vy kde sa mi pozeráte, lebo keďže je to na zadku. No ale našťastie k tomuto neprišlo, takže tie prvé tri mi zafungovali, a musím povedať, že bolo to dosť vtipné, hlavne pre mňa, lebo fakt, že riešite biznis a popri tom stále vám ide v hlave tá diera na zadku, ktorú musíte nejak zakryť. Po tomto dni si ale musela byť dobre unavená. No bola som strašne unavená, bola to do večera do 7, takže musím povedať, že si od 12 do 7 okrem klienta som riešila proste roztrhnutú sukňu. Ale baví, myslím si, že v spôsoby si si vymyslela, ako sa s tým vysporiadať. Naozaj, no a to je to, že návod. Proste normálne, že návody, hej, že ako teraz ja vyriešim moju dieru. Som nejak vymyslela. Nadi, dajme prosím ťa tú druhú case study teda. Ako ste skúsili pomôcť? No ja som uvažovala, že čo použijem, aby som trošku možno tak občerstvila tie naše príhody, lebo jak my, teda príhody case study, lebo jak chodíme, tak hovoríme veľa týchto case study, a ja vyťahnem teraz takú, ktorú sme ešte asi nerozoberali. Mm-hmm. A je to konkrétne spoločnosť, ktorá sa niekedy voľakedy volala, že Metalinox. Mhm.
A je to spoločnosť, ktorá vyrába garážové brány a pergoly a rôzne takéto veci. A oni sú šikovní v tom a cítili to vo vnútri, že oni sú v tom iní a že dokážu robiť veci po svojom, že pochopili nejaké vzťahy medzi počasím a potrebami a tak ďalej a že dokážu tie veci robiť lepšie, že oni by sa potrebovali posunúť a nejakým spôsobom, aby tá značka obhájila aj tie ich vyššie ceny, lebo sa niektorým veciam venujú viac a robia ich lepšie a kvalitnejšie a dlhodobejšie a estetickejšie, ešte to by som tak povedala. No a vyhľadali nás, no a my sme naozaj vlastne zistili, že to, ako, akým spôsobom to robia, ako k tomu pristupujú a ako to berú vážne, je niečo, čo sa dá nejakým spôsobom krásne zhmotniť v tej značke už na prvú. Čiže sme ich v podstate repozicionovali a posunuli sme to, ako značka komunikuje a čo sa do seba vyžaruje, aby na to reagovali ich zákazníci, ktorí reálne si tú danú vec vedia dovoliť. Hej? A takúto spoločnosť vedia dovoliť. Takže prvé, čo sme urobili, je, že sme povedali, že dobre, tak vaša cieľová skupina bude zo segmentu dráči. To znamená ľudia, ktorí si potrpia na to, že je niečo úplne kvalitné, krásne, estetické, minimalistické, akékoľvek sú, a že to nemá každý, a zadefinovali sme si tam positioning, že ambicióznosť. Takže hovorili sme o ambícii a o ambicióznych ľuďoch a premenovali sme ich z Metalinox na Ambicio. Dneska už majú aj krásnu web stránku, majú na to aj svoju úplne podľa mňa úžasnú vizuálnu identitu, ktorá to naprvú ako evokuje, a oni už hovoria o tom, že sme tu pre váš ambiciózny vonkajší domov. Takže riešili sme to, že ja bývam vo vnútri, ale vlastne ja bývam aj pred tým môjim domom, alebo na tej terase, alebo pred tým môjim bytom, alebo na tej terase. A vlastne oni zariadujú všetko, čo je okolo toho domu. Takže pre môj ambiciózny vonkajší domov automaticky sa vám tam nalepia v tom dobrom slova zmysle ľudia, ktorí keď sa vám ozvú, tak už keď mám tú ambicióznosť v sebe, tak väčšinou počítam aj s tou vyššou cenou, respektíve už to tak mám nejak, to je taký akože prirodzený pocit, že sa im neozvú ľudia, ktorým ide iba o to, aby to bolo čo najlacnejšie a možno najrýchlejšie a tak ďalej. Takže s nimi sme sa takto pohrali, pohrali sme sa vlastne s tým aj, ako to svoje portfólio ponúkajú, a celkovo sme im vzdvihli ten ich vlastný pocit zo seba, to sebavedomie, a vlastne nastavili sme na to aj značku, ale samozrejme aj celú business marketingovú stratégiu, ale toto úplne najviac z tej case study je asi toto. Rozumiem, rozumiem. Babi, ja ešte mám poslednú otázku ku business marketingovým stratégiám a vôbec tomu, čo robíte. Ale skúsim teda vysvetliť, že prečo je tá otázka, kontext. Cieľovkou tohto podcastu sú malí a strední slovenskí podnikatelia. Ja verím na to, že to je backbone ekonomiky, že to chrbtica, že títo dostávajú akoby aj malo priestoru rozprávať, a takisto aj akože potrebujú knowledge, hej? Potrebujú všelijakú expertízu zdieľať. Takže to je primárna cieľovka, a to sú naozaj aj posluchači, ktorí najviac počúvajú, ale sú tu medzi posluchačmi aj začínajúci podnikatelia, hej? Keď človek začína, tak samozrejme obvykle nejaký predsa len kapitál má, ale nie je to nič moc. A neustále akoby pozorujem, že vlastne títo ľudia sa rozhodujú, že tak do tohto nezainvestujem, lebo to si spravím sám, lebo proste teraz ešte na to nemám a podobne. A pritom, podľa mňa teda v podnikaní fakt, znova, ja na tom verím, že sú niektoré veci, na ktorých nemôžeš šetriť. Hej. Nemôžeš šetriť na to, aby si si určite zaregistroval známku, keď raz chceš byť v zahraničí. Hej. Nemôžeš šetriť na tom, že si vymyslíš meno tak, že je proste rozpoznateľné a že proste dáš pozor na to, aby v čase ti ju niekto takéže neukradol. Hej. A proste niektoré veci, účtovník, hej, to je akože peklo. Obvykle ľudia proste sa pokúšajú mať takých akože lacných účtovníkov a podobne, a nakoniec skončia akože v problémoch. Hej. Čiže sú niektoré veci, ktoré podľa mňa v podnikaní bez ohľadu na to, že začínam, treba zaplatiť poriadne. Tak z toho, čo rozprávate, mi príde, že treba zaplatiť poriadne a naozaj si treba uvedomiť, že toto si nemám robiť sám. Hej. Cez to všetko. Viete vy vlastne tomu klientovi ukázať tak veľmi jasne, že dobre, teraz je to investícia, ale to sa ti takto a takto vráti?
No my v podstate s klientom vždycky nastavujeme ciele. Mm-hmm. Tie ciele sú krátkodobé aj dlhodobé, čiže my v rámci toho si v podstate definujeme, čo on potrebuje docieliť do roka a čo teda do tých 3 až 5. Vždy hovoríme, že výsledky stratégie sa skôr ako za ten rok neukážu. Pretože my, kým ju spravíme, sú 3 mesiace. Kým sa zimplementuje, sú ďalšie 3 mesiace. Minimálne pol roka až 3/4 trvá, kým to ten trh zaregistruje. Kým sa to začne ako keby na tom trhu hýbať a diať. To je že minimum. To môžeme koľkokoľvek nariadiť. Akože áno, keď máme že 500 000 marketingový rozpočet, tak to môžeme docieliť aj za 2 mesiace, ale to nie je prípad začínajúcich malých podnikateľov, mm-hmm. ktorí nemajú. Že ten marketing je dennodenná mravenčia práca a vlastne tá realizácia tej stratégie je o tom, že ja dennodenne robím to, čo som si v tej stratégii zadefinoval a v podstate to nikto iný ani neurobí ako len ten samotný podnikateľ a keď má tu výdrž, tak on tie výsledky uvidí, ale teda musí byť trpezlivý. Čiže toto je niečo, čo akože keď niekto je nastavený na to, že ja chcem vidieť výsledky zajtra, no tak nech za nami ani nechodí, lebo ich neuvidí. Ani uvidí ich u nikoho, hej. Ani u performance marketingu, lebo môžem vyletieť, ale jak som vyletel, tak spadnem rovnako rýchlo dole. My veríme v ako keby taký ten dlhodobý, pomalší a zdravý rast. Nie sme zastancovia toho, že to, čo je teraz veľký boom v startupoch, hej, že sa predbiehajú kto, jak, viac, kedy, rýchlejšie, koľko miliónov zarobí, alebo v e-commerce. Ako áno, oni zarobia, že to sa dá nakúpiť ten obrat, ale potom úplne rovnako rýchlo padnú, lebo nezvládnu ten rast. Už len procesne, to ani nehovoriac o ostatných veciach. Čiže neviem, či som dobre zodpovedala tvoju otázku, ale... Ja vlastne ťa vedem k tomu, že ja teda naozaj, ja to vidím, no ja som, že mne sa to tak spája v tej hlave, tie čísla. Ja vidím, že napríklad pri tom prvom prípade, ktorý si popísala, tam bol ten tzv. Return on investment, hej, do tejto stratégie, čiže návratnosť tej investície, že koľko stálo robenie tej stratégie, akože násobný. Áno, áno, a to je to, čo sa vráti, že my tam tie ciele preto dávame, aby sme vedeli, čo ten klient potrebuje docieliť a vlastne na základe toho my aj tú stratégiu nastavujeme. Že my ju nastavujeme k tomu cieľu, ktorý on nám povedal, alebo sme spolu definovali, že potrebujeme docieliť, ale to, čo hovorím to B je, že to nie je, že to docielim za 2 dni. Hej. Jasne, trvá to, ale navráti sa to niekoľkonásobne. A je to investícia do podnikania a aj tá sa rozklada v podstate v čase. Hej, že to nie je, že jednorazová platba, ale tak, jak nám to trvá 3 mesiace, tak vlastne každý mesiac ide nejaká čiastka, nejaká 1/3, alebo ako si to už definujeme, z tej sumy. Čiže ani nie je to, že jednorazovo musím dneska, ale viem si to ako keby rozložiť. Ďalšia vec je tá, že ktorú nesmieme zabúdať, že ja neviem, prečo sa na Slovensku ako keby usalašil taký fenomén, že môžem podnikať bez peňazí. Hej, ja keď začínam podnikať, ja potrebujem investovať. Bez toho nejde. Ja potrebujem kapitál. Aj keď zakladám e-shop, dneska nič nejde už tak, že len tak akože začnem niečo na kolene. Samozrejme, môžem začať robiť, ja neviem, servitkovú metódu a predávať na Saše. To áno, ale pokiaľ mám teda ako reálne proste, ja neviem, do nejakého času nejaký cieľ, tak jednoducho musím investovať, aby sa mi to vrátilo. O tom je podnikanie. Čiže toto je presne ten Excel, hej, že si tam napočítam, čo všetko vlastne na začiatku potrebujem. Medzi tým by mala byť aj teda dobrá business marketingová stratégia a tým pádom tá mi povie, kedy sa mi to vráti. A vlastne mám tam scenáre, takže počíta sa tam s tým, že mám pesimistický, mám nejaký reálne, ja mám optimistický, čiže aj ten pesimistický, keď mi teda vyjde pesimistický, ale stále mi vychádza. Mm-hmm. Hej, a viem, že, a je to podnikanie vedome. Není to len o tom, ja sa večer pomodlím, aby som zajtra predal, hej, lebo aj také podnikanie je. Čiže neviem, kde sa to zobralo, že dá sa to len tak, no nedá sa to len tak, podnikanie není, že len tak, hej, že jednoducho to už sa potom radšej, keď niekto to takto vníma, zamestná, pretože tam nie je žiadna garancia. Preto je to podnikanie. Ale za tú negaranciu zaž máš kopu pozitív, napríklad tú slobodu. Áno, máš, len treba to mať premyslené. Jasne. Ako není to o tom, že ja raz budem požiarníkom a všetci budeme požiarníkmi. Hej, to tak nie je. Není to len o osnívaní a o pozitívnom myslení. Naozaj to o práci. Jasne. A o dobrej príprave. A tá stratégia je vlastne príprava.
Ano, my inak hovoríme, že stratégia je pravidlo o rozhodovaní sa. Uh-huh. A toto je niečo, čo veľakrát tí klienti nevedia sa rozhodovať. A niekedy je to na takých banálnostiach, typu ako nafotím fotku na Instagram. Akú farbu loga zvolím. Hej, a to sú fakt, že tie najmenej podstatné veci, ale tie veľmi vážne, že do čoho zainvestujem, koľko zainvestujem. Mám urobiť e-shop už dneska, alebo mi stačí webka a tak ďalej. A oni sa nevedia rozhodovať. Je to zväčša intuitívne. Veľa z tých rozhodnutí intuitívne tí podnikatelia dajú. Ja to vôbec týmto nechcem zahadzovať, ale keď zrazu viem, čo chcem, keď viem, čo potrebujem urobiť, aby som to docielil, tak mi sa o mnoho ľahšie rozhoduje, lebo ja viem, či to mám spraviť alebo nemám. Či tú investíciu potrebujem alebo nepotrebujem. Neuvieraz o to vina, že aj neuroveda to hovorí, že akože najviac nám spotrebuje energie mozog rozhodovaním, hej. Takže keď nemusím o tom rozhodovať, preto Steve Jobs chodil oblečený, ako chodil oblečený, lebo proste nemusíš sa rozhodovať, tak neminieš na tú energiu, minieš tam, kde to má najväčší prínos. Takže určite chápem. Babi, tak to skúsme teda zaramcovať, a že to je také najťažšie, ale skúste to, že normálne, že máte jednu až dve až tri vety. Krát dva, hej? Že prečo každá firma potrebuje business marketingovú stratégiu? Ja musím ešte jednu vec povedať. Že berme si príklad v tomto prípade od mužov. Si zoberme, že aký oni majú šatník. Hej, že oni, keď sa im páči nejaký strih, tak z toho majú 4 farby, ešte aj tie farby sú také, že ledva vidno rozdiel a proste naozaj vedia presne, čo si kedy majú obliec a netrávia a pre tou skriňou hodiny, nemíňajú tie rozhodnutia, čo sú tak náročné na to, že čo si obliec a stále vyzerajú dobre a proste riešia veci, ktoré sú podstatné. Hej. Čiže v podstate podľa mňa muži to majú tak nejak prirodzene, ale zase nie všetci, ale ženy až tak nie, ale tým nechcem povedať, že ženy sú v tom horšie alebo čo, alebo nejak to polarizovať. Ja len ten príklad od tých mužov a naozaj pravidlo o rozhodovaní sa, to je ako keby najdôležitejšia časť tej stratégie a to, v čom sa chcem rozhodovať, to už porieši ten stratég so mnou. Hej. Mm-hmm. Že či je to táto oblasť, ktorá mi ide menej, alebo niekde môžem mať talent, to mi ide lepšie, niečo nie. Takže vlastne na to potrebujem toho stratéga, aby som mala to komplexné videnie a robila biznis potom vedome a za nejakým cieľom. Čiže mám z toho lepší pocit a vlastne mám na konci dňa aj ten pocit, že vlastním svoj úspech. Čiže keď sa ma niekto spýta, vďaka čomu si úspešná, tak nie je toto, no tak mala som šťastie, no neviem, náhoda, ale ja viem presne pomenovať, že vďaka čomu. A to Jasne. Sú strašne veľké devízy. Ja by som ešte povedala, že vďaka stratégii klienti budú vedieť, kde je ich miesto na trhu, budú vedieť definovať svoju jedinečnosť, ako sa na tom trhu odlišia a vystúpia z radu, budú vedieť, kto je ich zákazník, ako sa k nemu dostať a tým pádom budú vedieť si s ním budovať vzťah, aby tí zákazníci ich mali radi, tým pádom sa k ním vracali a čo na konci dňa znamená to, že budú mať viacej peňazí, budú rázne dosiahnuť tie svoje ciele, ktoré potrebujú. A toto je niečo, čo tá stratégia vie veľmi pekne nastaviť a upratať. Jasne. Babi, ešte na sekundu sa vráťme k vášmu podnikateľskému príbehu, lebo vy ste do neho už zakomponovali aj zo pár ďalších vecí, tak keď chcete, porozprávajte o svojich snoch, ale ešte predtým skúste povedať, prečo vy máte podcast, ktorý sa volá Marketing v praxi? No tak podcast... My sme celý čas hľadali niečo, v čom môžeme byť prvé. Hej? Mm-hmm. Že bude to niečo unikátne, naozaj také, že využijeme trend, vlnu a dlho neprichádzalo nič také, čo by tomu nasvedčovalo a čo by sa nám páčilo, lebo je dobré tie veci robiť aj prirodzene ako talent. No a vtedy prišla éra podcastov, ja som sa toho veľmi chytila a my sme išli na marketingové fórum do Prahy a ja som sa zahlásila na workshop s Danom Tržilom, ktorý v tom čase už bol akože rekorder podcaster, ale okrem toho nikto. Takže na jeho workshope on porozprával o tých podcastoch stále strašne veľa a tá moja akože predstava, že my raz budeme mať podcast, rástla a celkovo taký ten môj záujem o to. No a ja som sa s tým vlastne podelila s Ankou, že ako ona teda na to pozerá, Anka bola rovnako nadšená, zároveň sme mali taký, ja som mala, myslím si, že aj Anka, kľudne ma opravať, nie, že taký ten moderátorský sen, že možno aj niečo tak akože trošku ala herečka, ala spevačka, ale neviem čo. Ja som to úplne nemala. No ja som to mala. Ja mám rada kamery od jak živa, že to sa smejú zo mňa kámošky, že Náďa ide, točí ma telka, že ja vtedy za sekundu prepnem a úsmev číslo 4 a proste idem. Takže toto bol taký môj vnútorný motivátor aj to, že trošku tak akože do tejto sféry, ako keby zabrdnúť. No a tak to vzniklo a vzniklo to na začiatku veľmi tak akože laicky, amatérsky, kročík po kročíku a dneska už teda naozaj máme
si dovolím tvrdiť, celkom profesionálny podcast. Hej, ale ja ešte dám do toho jeden rozmer, že my vlastne, keď sme si nám robili stratégiu, tak sme si v rámci nej naše poslanie definovali a jedno z toho bolo, že chceme priniesť do marketingu na Slovensku odbornosť a chceme, aby marketing bol vnímaný ako vedná disciplína v celom svojom komplexe a nielen ako komunikácia. A vedeli sme, lebo to je jeden z tých nástrojov, ako to docieliť, bolo to, že potrebujeme vzdelávať ten trh. A vlastne, keď Náďa prišla s týmto nápadom na podcasty, tak nám to veľmi dobre zapadlo do toho, že v podstate okrem toho, že Natka si splní sa, že bude moderátorka, čo teda chápeme tento rozmer, a je to v poriadku, tak zároveň je to nástroj, ako vieme ten trh vzdelávať a po druhé nám to veľmi pomohlo, lebo my sme dosť riešili peniaze, že či dáme do PR, aby sme sa zviditeľnili. Teraz koľko potrebujeme dať do PR, aký to bude mať efekt a v podstate sme si to spočítali, že koľkokoľvek nalejeme do PR, nevieme urobiť taký výtlak vtedy s tým rozpočtom a s tým, čo sme zarábali, aby sme docielili to, čo potrebujeme, a ten podcast vlastne nám nahradil ako keby média. Vytvorili sme si vlastné médium, cez ktoré sme sa ad jedna my same začali vzdelávať, lebo ja hovorím, že s každým jedným hosťom aj ja sa vzdelávam a Naďka to má asi rovnako. Vyriešili sme si networking, ako sa dostať do tej marketingovej komunity a získať tie kontakty a spoznať tých ľudí. No a získali sme to vlastne, že nás začal ten trh rozpoznávať, začali cez podcasty chodiť klienti a vlastne akože som zbala, že Korník Shopa to bolo aké dobré rozhodnutie, že relatívne taký akože že nápad, že ty počúvaj Anka, že čo s týmto, tak vlastne keď sme to potom akože sedeli a rozhodovali sa, tak my sme si vlastne všetky tieto veci na začiatku k tomu definovali a veľmi dobre to funguje, takže odporúčam. A ešte Nadia má aj to, že točímatelka. Točímatelka. Akože bacha na to. Ale ja toto musím povedať. A že nemám vtipnú príhodu. No, ale máš. A Naďka, ja musím povedať, že my keď fotíme, ja sa tak zväčša trápim a Naďka, jak zasvietia tie reflektory, to nedáte proste, to je úsmev, póza a Naďka čaká. A ja iba, že ty kokos, ja to ani nezopakujem. Takže máme tie talenty rozdelené. Babi, tak aspoň môžeme premostiť na moju poslednú otázku pred dvoma obvyklými, lebo to je vždycky, že každá epizóda začína k obvyklou otázkou a potom končí dvoma obvyklými, ale teda ešte jednu predtým na vás mám, že aké máte plány a sny? A môžete pomiešať aj firemné, aj osobné, lebo vidím, že to je všetko tak aj... aj jo, tak, to je ten work-life integration. To je ten mix, chápeš? Ten životný mix. No, plán jasný, tak v podstate, keď to prepojím, tak takým môjim snom je, že mať Levosfér tak, aby som stále viac a viac času mohla tráviť tým, že jednak učím mladých stratégov, to ma veľmi baví, juniorov, jednak, že by sme chceli trošku posunúť ešte možno, a ne posunúť, ale prispieť svojou troškou aj do vzdelávania na univerzitách, tam máme nejaké vízie, a aby sme teda dokázali v podstate to know-how, ktoré sme nazbierali za tie dlhé roky, posúvať čo najviac. Čiže to je taká tá moja osobná predstava, že ako ja sa vidím, že možno už z tej exekutívy trošku akože vystúpiť, rozvíjať tých mladých, nechať ten priestor, že by som bola stará, ale proste jednoducho viac ma to ťaha ako keby k tomu vzdelávaniu. No a vo svojom osobnom živote tak, aby to stále bolo takto, aby som bola stále takáto spokojná, ako netvrdím, že je to ideálne, že nemám výkyvy, lebo to by bola hlúposť toto tvrdiť, to má podľa mňa každý človek, ale keď to sumarizujem a spýtam sa samej seba otázku, že či by som chcela žiť život niekoho iného, tak nie. A nič by som nedala preč. Takže to mi len navráva, že asi je to v poriadku. Jasné. Ja inak mám to veľmi podobné a v podstate sme to s Náďou aj veľa riešili a už od začiatku, keď sme Levosfér ako dve zakladali, že naša vízia, teda však to je to rozvíjanie, to poslanie trhu, vzdelávať, a v podstate sme sa za tých 7 rokov dostali do momentu, že nás je 13 ľudí a v podstate teraz boli práve tie chvíle, kedy sme interne aj my reorganizovali prácu z odpovednosti, celý tým sme prenastavovali, lebo je ten moment, kedy potrebujeme aj my ísť presne z tej exekutívy von, vzdelávať tých ľudí, a v podstate my sme najväčší tým stratégov na Slovensku. Ja si dokonca myslím, že ani neexistuje firma na Slovensku, ktorá môže povedať, že má tým stratégov. Zväčša je to tu, že tu máme stratéga a potom je kreatívec, copywriter, niekto. Jasne. Ale máme naozaj, že z 13 ľudí je 10 ľudí, čo sú stratégovia, dvaja grafici a jeden business development manager, ktorý sa stará o klientov, niečo typu account manager. A tento tým 10 stratégov v podstate, áno, my sme zatiaľ teda súčasťou, ale máme teraz nastavený tak, že my mentorujeme, rozvíjame, riešime to ako keby
metodologicky a do budúcna to chceme ešte viacej v tomto duchu upevňovať a rozvíjať. Chceme mladých ľudí, máme mladých ľudí, ktorých učíme, máme seniorov, ktorých sme stiahli z trhu, ktorí vlastne tie stratégie zastrešujú. Čiže toto je taká tá vízia Levosphere, ako ju rozvíjať ďalej a my sa teda posúvať viacej do role toho naozaj ako keby edukatívneho, že rozvíjať ten trh a posúvať. Jasne. Takže takto Levosphere. No a za mňa osobne, ja mám veľmi dlhý bucket list, ale mám to šťastie, že ja si naozaj svoje sny plním. Ja som mala minulý rok veľmi taký ťažký v tom, že som veľa vecí čistila a prekopávala a v podstate veľmi chcem začať a už som začala znova cestovať, ja som vždycky veľmi cestovala s tým ruksakom na chrbte, takže tento rok som nám kúpila letenky do Gruzínska, takže ideme s deťmi na 15 dní cestovať po Gruzínsku. A chcem ísť urobiť trek Tibet, Nepal, India, to je takým môjim snom a veľmi sa chcem naučiť snowboardovať a surfovať, takže to mám také, že jak milujem lyžovanie a hory, tak ten snowboarding a surf je pre mňa ešte taká, že výzva. Takže ja tam mám toho, že veľmi veľa a chcem, aby ten život bol taký ten plnohodnotný, že raz keď si poviem na starobu, že tak čo, dobre si to urobila, tak hej, dobre som to urobila, nič neľutujem, aj tie pády, aj tie zostupy. V podstate stáli za to a je to poriadku a splnila som si, čo som tu žila. Babi, jak vás tu pozorujeme, sa tu celý čas usmievam. Škoda, že ten mikrofón to nevie tak nejak absorbovať, lebo ja fakt vidím, akým štrukturálnym spôsobom vy vlastne tú firmu budujete. A tieto sny zodpovedajú tomu, že vlastne ešte máte veľa pred sebou a ešte veľa idete zmeniť svet a to je úžasné. Myslím si, že podnikanie dáva obrovský priestor naozaj, že zmeniť svet. A niekedy to je svet mojej rodiny a niekedy to je svet proste môjho okolia, Bratislavy alebo miesta, kde žijem. Niekedy to je Slovensko a niekedy to je fakt, že svet. Tak ja si myslím, že vy by ste mohli v niektorých veciach zmeniť svet. Tak vám to veľmi prajem. Ďakujeme. Ďakujeme. Babi, tak idem na svoje obvyklé dve otázky na záver. Dobre? Mohli by ste nám povedať, ako vyzerá vaše obvyklé ráno, ak máte nejakú rutinu? Máte nejakú? No. Ja strašne túžim potom dostať sa do nejakej rutiny. Ja vlastne celý život túžim po niečom, čo sa bude opakovať, len môj život je tak zvláštny, že toľko vecí sa u mňa deje a mení a tak ďalej, že ja sa vlastne do rutiny neviem dostať. A už som si povedala, že dobre, tak príjmi ten fakt, že u teba nejde o rutinu. Ja mám 3 deti, mám dvojičky, ja mám staršiu, tá staršia je výkonnostná plavkyňa, zároveň mám teda svoj biznis a zároveň mám aj veľa vlastných záujmov, takže vlastne každé ráno je iné. Mm-hmm. Podľa toho, aký deň ma čaká, že či treba vstávať ráno o 4.15, lebo Hanka má ranný tréning, alebo netreba a podobne. Takže ja rutinu nemám, ale môžem povedať, že u mňa je rutina v tej nerutine. A to je tiež niečo. Ja inak mám rutinu, ktorú som si pár rokov dozadu vytvorila a to sú dve veci, čo ráno teda musím urobiť. Jedno je sa naraňajkovať a ja si robím buď pšenové, alebo ovsené, alebo kaše z kinoi. A to je to, že tam si dám tých 5 minút svojho kľudu, kedy ju v kľude zjem a uvedomujem si, snažím sa uvedomovať si, že jem tie raňajky. A potom mám druhú vec a to je cvičenie. Ja mám taký dosť dorantaný chrbát, tak ja som začala pred 6 rokmi robiť pilates a ja som pochopila to, že pokiaľ každé ráno aspoň 10 minút si ten chrbát nenatiahnem, tak dvakrát do týždňa cvičiť niekde s nejakým trénerom mi vôbec nepomôže. A ja som si dala to, že tak jak ráno vstanem a umiem si zuby, tak si musím zacvičiť, bez toho proste z domu neodídem. Takže to je pre mňa také, že dve veci, ktoré jednoducho, a plus ja som stále hladná, čiže ja keď sa ráno nenaraňajkujem, tak to je, že prúser dňa. Takže to sú okrem toho, že zuby, ja neviem čo, že moju kašu ráno, tých 5 minút na naraňajkovanie a tých 10 minút, keď sa nepodarí viac, na cvičenie toho pilatesa proste musí byť. Jasne, jasne. No tak idem na poslednú otázku. Keby ste tak mali dať 3 kľúčové rady budúcim malým a stredným podnikateľom, pretože tí nás tiež počúvajú, alebo keď chcete, môže to byť, že podnikateľ kam, je to na vás, a keby boli. Ja by som povedala, teda to bude 6, keď dokopy 3. Tak či? Dajte, kľudne. Nechám vám priestor. Že nikdy nestraťte svoju vášeň a srdce, s ktorým podnikáte, do ňoho idete, lebo to vám pomôže v tých ťažkých časoch a v tých situáciách, kedy nebudete vedieť, ako ďalej.
Nikdy nezabudnite mať veci napísané na papieri, aj keď nebudete mať stratégiu od nás, ale sadnite si na ten zadok, robte si ten Excel, zoberte ten papier a napíšte si to, lebo nie len to, že vy si tým upracujete myšlienky, ale ja verím v to, že to, čo je na papieri, sa naozaj zhmotňuje. Mm. Takže to je taká tá druhá rada. A tretia rada je, neustále sa vzdelávajte a nezaspíte na vavrinoch, pretože akokoľvek si myslíme, čo už máme za sebou, aký sme dobrí, stále platí, že čím viac viem, tým stále zistujem, koľko toho ešte neviem. Takže to je za mňa vášeň, papier a neustále vzdelávanie. Nadi? Moja úplne prvá rada je, že nájdite si mentora. Toto je pre mňa, že úplne najviac. Kebyže toto viem ešte pred 7 rokmi, tak množstvo vecí by možno bolo ešte rýchlejšie. Tak neviem, či cieľom je vždy tá rýchlosť, ale mentor je podľa mňa veľmi dôležitá vec. Alebo človek. A ten mentor môže byť v rôznych oblastiach. Čiže to by bola prvá vec. Druhá vec, že pracujte so vlastnými obavami, strachom a energiou, lebo čo ja som si sama na sebe uvedomila, tak v nejakom momente som sa zabudla pochváliť za to, že čo všetko som urobila a začala som sa v úvodzovkách hejtovať za to, čo som nestihla. To je úplne prirodzené. Jednoducho, jak ten biznis rastie, alebo jak tá spoločnosť, značka, čokoľvek, aj malička začne rásť, tak začne pribúdať tých úloh. Takže namiesto toho, aby som sa sústredila na to, čo som nestihla a hejtovala sa, tak sa poďme sústrediť na to, čo sa podarilo a uvedomme si to. Zatlieskajme si, dajme si to vínko na večer alebo proste zastavme sa, lebo potom to ide strašne rýchlo a vlastne zostaneme len vyflusnutí. A takto, keď si dáme také tie medzikroky, tak máme šancu si to vychutnať. No a tretia rada, že asi to, čo povedala Anka, proste majme tam tú skúšku správnosti za každých okolností, čiže musí mi to sedieť, jednoducho musí mi to sedieť, keď neviem počítať, tak proste si nájdem niekoho, s kým to proste budem počítať a aspoň raz mesačne si to spočítam a vôbec tie počty a tá matematika, tá logika, tá štruktúra, tá tam musí byť, proste živelne sa dá, ale iba istú chvíľu, ono to proste dobehne a potom je jedna veľká katastrofa, jeden veľký bordel. A takže tieto tri rady. Mentor, nezabudnúť sa tešiť z úspechov, neísť tak rýchlo a tretia, že trošku ten papier, pero, Excel, čokoľvek, alebo nejaký mentor, ktorý mi to spočíta. Babi, bolo mi úžasne v tomto rozhovore. Naozaj, veľmi pekná energia, úžasné rady ste rozdali. Veľmi vám držím palce ešte raz aj v snoch, aj v takej dennej rutine a ďakujem, že ste prišli do tohto podcastu. Ďakujem aj mi, Editka. Ja som sa rovnako veľmi dobre cítila a verím, že teda aj posluchači. Ďakujem aj ja a želám všetkým posluchačom krásny deň a veľa šťastných podnikateľských chvíľ. Ďakujem vám ešte raz, ahojte. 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 Vypočujte si aj ďalší diel podcastu Diagnóza podnikateľ. Môj host bude, ako obvykle, hovoriť o svojom podnikateľskom príbehu a dotkneme sa aj novej biznis témy, ktorá vás pri vašom vlastnom podnikaní môže zaujímať. Inšpiráciu môžete načerpať aj na www.diagnozapodnikateľ.sk.